10 rokov som si myslela, že úspešne podnikám. Bola to ale iba drahá hra, ktorá ma stála kopu energie a nulu na účte. Ahoj, som Marta. Pomáhať ľuďom ma vždy neskutočne naplňalo, ale v mojom vlastnom živote chýbala jedna zásadná vec. Skutočná finančná sloboda a pokoj. Preto sme s manželom urobili radikálny krok a ponorili sa do sveta moderných technológií, financií a Web3. Zistili sme totiž, že kryptomeny už dávno nie sú len o stresujúcom pozeraní do grafov. Dnes je to celý digitálny ekosystém plný úžasných príležitostí. Jednu z nich sme sami využili a dnes nám generuje pravidelné cashflow, o ktoré sa môžeme v bežnom živote kedykoľvek oprieť. Na tomto kanáli chcem s tebou úplne otvorene zdieľať našu cestu. Bez príkras, ľudsky a úprimne. Klikni na odber, ak ťa zaujíma pohľad do zákulisia a napíš mi do komentára. Zažila si niekedy ten pocit, že makáš na plné obrátky, ale výsledok na účte skrátka nezodpovedá tvojej energii? Poďme si o tom napísať.